Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj dvojgeneračný rodinný dom v obci Ježková Ves. Na pozemku o výmere 1175 m2 je možnosť ďalšej výstavby domu alebo garáže. Pozrime si spolu videodispozíciu rodinného domu. Momentálne sú v dome dve samostatné bytové jednotky, ktoré je možné prepojiť do jedného celku. Kúrenie v dome je ústredné plynové, strecha na dome je plechová. V dome je zavedený vodovod, elektrická prípojka 3x380 V, odpad je zvedený do žumpy. Je tu priestor na dielňu vo Veľkej Pajte. Na pozemku sa nachádza studňa. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.